Dobrý deň, prajem. Ako vám môžem pomôcť? Vítajte u nás, toto je Sicho. Najlepšia ponuka je u nás zvykom. Sprchové kúty a obkladačky, aj krásna baňa, hneď vedľa práčky. Tu sa to leskne, tu sa to bliští, po tomto záchode váš zadok píští. A v tomto zrkadle krajšia je tvár, skočte si dozadu na top pisoár. Od leta kuchyne v ponuke budú, chceme byť najbližšie k tomuto ľudu. Dlažba sa predáva ako na páse, v Košiciach zosíka, každý sa trasie. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Predstavme si hrdinov, ktorí za to môžu, hlavnej úlohe posádka s pomocou Božu. Vedúci pán Peťo, zvaný ten náš Superman, vybaví aj namontuje, vždy má dobrý plán. Vedúca zmeny, naša Anička. Cez ňu sa predala nie jedna vanička. Z rána hneď počuť, vy ste šalení. Pridaj si Anka ku zdovanie peny. Miro to spárťal, jak patrí sa more. Nefajčí, fajčí a tak hore dole. Športuje, hýbe sa, dáva si do tela. Všetci sa tešíme, keď vojde do cieľa. Ak sa chceš hádať, na rade je Milka. Tu nemá šancu, ona ide jak pilka. Papierov na stole toľko, že konec. Vypisuje, prepisuje, je tam toho kopec. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Dvojkolesový tátož, to je Tomáš, na bicykli do roboty, jeho i hneď poznáš. V robote ostáva dlhšie, poctivo tu maká, že vraz začne cvičiť, ešte obývačku čaká. Koláčová kráľovna je naša krásna Katka, nadiekla nám v obchode, nech robota je sladká. Robo je chodiaca zábava v Sichu, zapadol i hneď bez plaču a kriku. Majka náš vodca si vzadu dá kávu, vždy nás tu riadi, má vodcovskú hlavu. Julka s projektami chce všetko zlepšiť, stíha to na obede s Milkou riešiť. Coca-Cola kráľov u nás je Liči Miro, neľubí on meso, ale omáčky so syrom. Martin jak na koni, veľký to biznismen, vo všetkom prstí na splnici chce svoj sen. Kamila, žena to záhadná, nikto ju nepozná, zatiaľ nenápadná. Na sklade máme troch borcov s ramenami, na vozíkoch driftujú tu medzi dlažicami. Prvý je Miro, čo skupuje zbytky, nenechá ani kus a bez výšitky. Balík je harcovník, majstruje s mobilom, dozera na všetko, nie je tu omylom. Apky mu hovoria, kedy čo robiť, nemusí v pamäti dlho on loviť. Body ten maká za dvoch taktiež v sklade, kameruje, točí a to všetko v HD. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Toto je Sicho v plnej paráde, od vedúci v predajni po chlapcov v sklade. Sme ako doma, jak rodina všade, makáme s radosťou, nečakaj v rade. Ha. Košice, východňare, kupujte hen, dobrý miest. Na jutre tu už nemusím buď. Okay, I think I'm done. Myslím si, že to bude okay takto.